Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 24 nápoved. To neviem, či som kedysi mal viacej. A dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Sopka, Hekla, Island. Pelišky, Žebek, Brazília, Woodstock, 69 asi, 69, Luxembursko je veľkovojvodstvo. Zbytočne som minul dve nápovedy. USB univerzálny sériový port. Chrám Vasila Blaženého v Moskve. A to vyzerá byť toto Ečko. Piková dáma Čajkovský, Salzburg, Rakúsko, Chrám Matky Božej v Paríži, Igo, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 4 má 5 zápaliek. Vikingské lode Drakari. Štyridsaťosem, pätnásť. Vynásobiť 32. Vynásobiť a odčítať 18 minus 8. 36 minus 9 je 36 minus 9 je 20. A to má 27. Je tu také niečo? 27 plus 9, 36. Zelená míla, King. Najväčší oceán je Tichý oceán. Násobenie 4x2 je 8. Takže 5x1 je 5, 1x3 je 3, 9x koľko, aby bola na konci dvojka. 9x6, 9x8, 72. Alcatel je značka mobilných telefónov. Čerty nejsou žerty. S čertami nie. Beneš. Hana alebo Jana. Hana. Po tretíkrát zbytočné použitie Vanuatu. Možno modrá. Po štvrtýkrát zbytočne. Na vlajke Vanuatu nie je modrá farba. Poslanecká snemovňa 200. Francúzsko, Anglicko. Nie je tam. Štvorka, sedmička, trojka. Takže nie, 4, 7, 3. Je tam čo? Jedno, či sa správne na špatném, správnym, tri, štvr, ani štvorka, to je jasné, že tam nebude. Štvorka, sedmička, trojka. Takže končí to dvojkou.
koľko tu máme, 682 alebo 862. 682. Jedno číslo správne, tá šeska nebude ani tu. Takže musí byť na začiatku, takže 682. Pamäťová karta sa nepredáva vo veľkosti 5 MB. Plus 1 je 6, 5 plus 2 je 7, 1 plus 6 je 7. Nepatrí medzi parnokopytníky roh, tapír, ryby, pekary, tapír. Tapír je neparnokopytník. Štety nejsou žerty, zvážili ho na váhe. Tretie, 1 plus 9 je 10. Taj Mahal, India. Červená. Liberia. Tu by mala byť, tu by malo byť C-čko. Sen. Koľko promíne tvorí 1%? 10. Prezident USA 2017 Trump. Ondřej Vetchiniera spalovači mŕtvol. Vostok, na mesiaci, 11, 17, Apollo 11, Apollo 11, Robinson Crusoe, Daniel Defoe, kto dám dokopy, tak tam bude krížik a naor, krížik. Krížik je tu, ale je tam aj nahor aj nadol. Krížik je tu, a je to opačne otočené, štvorka. Doplň číslo. No. 1x8, 2x8, 12, 12, 9, 9, 18, 9x2 je 18. Bude vynásobiť a potom odčítať, také niečo to bolo. 71 krát 7 je 497, 53 krát 4, 4 krát 3 je 12, 212, keď to odčítam, 5, 8, 2, 8, 5. Súčet vnútorný úloh trojuholníku je 180. Kráľovská čelenka na mieste svätého Petra v Ríme, evolučná teória Darwin, Hamilton, Pražský hrad Hradčany, literatúra Seifert, Serena Venus, 1, 2, 3, 4 krát 3 je 12. To 8 krát 3, 8 krát 8 je 64.
Dáme to dokopy, takýto roh bude a potom všetko iné. Roh. Toto vyzerá byť také všetko iné. Nič rovnaké. Sa nedotýka rovnaká farba. Nagano 98. Proces Kafka. Denník Anny Frankovej. 4x. Allegro rýchlo. Spejbl Hurving Skupa. Michal Vývek nenapísal Žitkovská bojne. Turín. Asi 4. Zoch Turín je 4. Macedónsko Skopje. Najbližší Merkúr. Petrokov 4 CDE. Trikrát toľko vodov. Princ Bajaja 71. 71 princ Bajaja. Reja. To neviem, odkiaľ pochádza. Jeruzalém je bolo cudne nasmutne. No dáme. Dáme to. Jeruzalém. Dobre. Tradičné české jedlo z Krupova, húb, Kuba. Pražské divadlo Semafor. Vymeníme. 8x6, posledné, takže čo, aby to bola dvojka, 2x6 je 12. Pán Prstenov Tolkien. Múda je tu. Vyzerá to na Bčko. Hit Moskva, Jiži Korn. Formula 1, 85. Alain Prost. Spišský Hrad. Pavel Šporcl. Gitara. Husle. Pavel Šporcl. Husle. Ideme najskôr na tieto pazúry, takže šeska vypadá. Zobák moc krátky, jednotka šeska fuč 2, 3, 4, 5. Zvláštny zobák fuč 3, 4, 5, toto je 5. Trojka fuč, toto fuč. 4, 5, 2, 4, 6, 2, 4, 6, trojuholník, chvost, štvorka, že by, šeska, šeska, no, po sebe dva životy,
počítačový program PowerPoint. Presuniem tieto dve na spodok. Kocol sa schúlil na tvoj klín. Ktoré číslo chýba? Keď to sčítam, dostanem to tretie. 58 plus 16 je 74. Najväčšie letisko Atlanty prekvapujúco. Teraz bude tam trojuholník. Keď nemajú byť rovnaké, tak C-čko. Dobré životy späť. Prakom. Chrome CR. 2, 4, 3, 9, 6, 36. Združenie podnikateľov. Koncern. Konzorcium. Konzorcium. Pícha a predsudok. Nie je tam sedmička, trojka, osmička. Jedno číslo je správne na špatnom mieste. Sedmička tam není, osmička tam není, takže v tom čísle bude 0. A 0 je iba tu. O 2, o 4, o 6, o 8, o 10, to je 40. 1. Gramatický vzor skriňa. Kabát Pepa Vojtek. Všetky súdy. 2, čiže 6. Bauhaus Nemecko. Majstrom 88, 89. Pardubice. 7, 24. Dokopy 57 je tá horná, spodná 37 plus 20 by bolo 57. Sardínia, Taliansko, česká minca 50. Cesta do praveku Karel Zeman, keď to dám dokopy. Tento roh a plno. Také. Roh je tu. Toto vyzerá byť nádejne. Myslím, že 5. Hlavné mesto nie je Petrohrad. Vysokofrekvenčný. 30 až 300 MHz. Nie. Je to najviac 30 až, čo? 3 až 30 MHz. 3 až 30 MHz vysokofrekvenčné. 3 až 30. Master of Rocks. Ostrave. Vizovice. Dáme Vizovice. Master of Rocks, šanca získať 2 životy, mačiek 1, 2, 3, 4, 5,
šiesta, siedma. Tuto som asi nerátal. Dva, alebo rátal. Dobre, dáme to potadialto. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, a tu je niečo 14. Takže vypadá, že od tých krúžok by to malo byť, nie? Odoberáme to postupne 5. Drakulov hrad v Karpatoch. To by mala byť taká sivá 6. Dobre. Opäť plný počet. Najvyššie pohorie Slovenska Tatry. Oceán je Egejský. Toto trojuholníka otočiť. Takto, takto a takto, a keď to otočím, štvorka. Dobrodružstvo Tomasa Ira, Mark Twain. 9 deleno 3, vydeliť a sčítať. 6 a 3 je 9. Miliarda opäť 9. Dva, tri, jedna, dva. 2, 3, 1, 2, 5. Šeska fuč. 3, 3. 2 fuč. 4 fuč. Takže zostáva 1, 3, 5. 1, 3, 5. Príliš vypuklé. Príliš vypuklé. 3. Takže Ibr, I je, aké písmeno, 9. B je 2. A R je 18. Takže násobenie. C je 3. E je 5. 3x5 je 15. 15. písmeno je O. O je 15. Želý manžel Turek. Sochu má svätý Václav. Juhomoravský kraj Ačko. Jedna firma na strane ponuky. Monopol. Laurentium LR. Je sveta Brazília, Rio de Janeiro. Eso. Werner krasokorčulovanie. Kretkové nohavičky sú modré. Miliardina. Mili. Tisíc, mikro, milión, nano, nano, tábor juhočeský, román prožený vývek, 40 deleno 2, 32 deleno 4 je 8. Najvyššie pohorie sveta Himalaje. Rozdiely. S týmto stromčekom asi žiadne. 2, 3, 3,
2. To vyzerá byť všetko rovnaké, aj farba. Jedno okno. Jedna lavička. To sú dve veci. Na snehu Liakovi tu chýba to. To je tretia. Farba šálu štvrtá. Uhlík piatá. 5 som našiel. Dobre. Alcatel mobily. To už bolo. Volkswagen Group nepatrí tam. Lamborghini, že by ale... No, to sa mi nezdalo. Opel. To som vedel. Už druhá otázka, kde boli zladiaci. Alebo riešitelia, takže Opel. Skener, fyzická, digitálna. Áno. Petrohrad. To je Leningrad, ako keby takto, takto, takto. Srdce prázdne, štvorka. Dobre, ešte 5, to nám dojdem. S pásmi a útočným dielom. Tank. Twitter 2005 by som dal. Nie. Twitter 2006. Aj to si chcem stále zapamätať. A mýlim sa, Twitter 2006. Dobre. Twitter 2006. A Opel nepatrí do Volkswagenu. Betleheme. Osmička, nás krát 2, alebo mocniny. Že by toto, toto je príliš také, toto, tam, dečko mi to prípada. Dobre. 4 krát. Ebola. Přemyslovci. Jedného dne se vrátiš. Ondráčkova. Radšej to dám takto. Aliaška USA. Ktoré si to čísel je prvo číslo. Sedmička je prvo číslo. Kleopatra, Lucie Vondračková, Basíková, Čaková, Absolonová. Vavrín, to je popkový list. Whitney Houston, Kevin Costner. Ľudové O4, O6, O8. Kyselina chlorovodíková. Slovácko-uherské hradište. Biela fialová biela. Kde to je? Biela fialová. Biela fialová biela. Žltá štvorka. Trik. Granát 5, nepasuje to. 5, 8, 6, 5. Asi to bude súčet. Keď to dám dokopy, 70, 80, 85, 99. 64, 73 plus 22, 73 plus 26, 99. Peugeot Francúzsko. Jirka Mádlovo je to rafťáci, snowboardiaci, z tých dvoch, dáme snowboardiaci.
Dobre, spokojnosť.